Vážení klienti, v poslednom období sme zaregistrovali zvýšený počet otázok ohľadne kreditných kariet. Pri používaní kreditnej karty klient nečerpá vlastné finančné prostriedky, ale finančné prostriedky spoločnosti, ktorá kreditnú kartu poskytla. Ide teda o úver, ktorý klient musí splácať. Takto čerpaný úver sa označuje ako revolvingový, teda opakujúci sa, nakoľko sa neustále obnovuje. Často práve prostredníctvom kreditných kariet prichádza ku klamaniu a nezákonnému postupu zo strany veriteľov. Stáva sa, že klient čerpá finančné prostriedky vo výške stoviek eur a veriteľ po pár mesiacoch požaduje splatiť úver vo výškach tisícok eur. V prípade, že ste v minulosti mali alebo máte ťažkosti so splácaním dlhu, ktorý vznikol v súvislosti s kreditnou kartou, neváhajte nás kontaktovať. Naša spoločnosť zabezpečí bezplatné posúdenie nezákonných podmienok. Našou činnosťou sme pomohli klientom získať preplatené peniaze späť, prípadne ušetriť dlžnú sumu stovky až tisíce eur. Ďakujem veľmi pekne, prajem pekný deň.